Moje meno je Milan a na tom OMT Tomáš Peter Norbert. Na tomto krátkom videu by som vás chcel oboznámiť s továrenským modelom pre digitálnu prevádzku pre kľúčovanie transceivera z klávesnice počítača v nejakom kontestovom programe a pre digitálnu prevádzku SSTV, prevádzku RTTY, FSK, ako aj FSK. Ja som od jedného kamaráta dostal takýto malý modem. Tento modem má signalizáciu FSK, PTT a CV pomocou LED diód. Na tejto strane je pripojenie USB kábla, ako aj kábla do zvukovej karty počítača alebo do externej zvukovej karty. A na druhej strane je konektor DB9, na ktorom sú jednotlivé signály. Na konci ktorého sú konektory. Konkrétne tento konektor je 13-pinový a je to pre Kenwood TS870 DSP, ktorý pre FSK, teda pre RTTY, používa ešte RCA konektor pre RTTY v móde FSK. Čiže to je taká základná výbava tohto modemu. Keď si to otvoríme, rozoberieme tento modemík, na druhej strane je ešte popísané, ktoré rádia sa dajú pripojiť, lebo to je univerzálny modem a prakticky tie konektory sa už potom pripájajú na jednotlivé typy rádií, ktoré tieto transceivery majú na zadnej strane. Čiže pokúsim sa to nejako otvoriť. Tento modem používa oddeľovacie drafačiky 1:1. Tu sú optočleny pre FSK, CV a PTT, signalizácia pomocou LED diód, vstup USB s kryštálom výstup do zvukovej karty počítača. A keď si toto ešte otvoríme, je to presne robené na mieru. Je to už technológia SMD. Áno, všetko osadené v SMD. Tu je integrač prevodníka a so súčiastkami SMD na druhej strane, ktoré už sa používajú, aby to bolo čo najmenšie pre túto digitálnu prevádzku. Tento modem je možné použiť teda ku všetkým transceiverom. Samozrejme je potrebná taká veláž a modem nemá CAT prepojenie, lebo u nových transceiverov sa už CAT prepojenie robí tak, že sa robí jedným káblikom z USB portu na USB port transceiveri alebo pomocou USB portu v počítači na COM port na zadnej strane, ako na DB9, ktoré majú niektoré rádia. U niektorých starších rádií ešte sú tu datové konektory a je možnosť spraviť samostatný CAT, ktorý slúži na ovládanie transceivera
transceivera z počítača v nejakom tom programe. To je taká modifikácia takého jednoduchého a najlacnejšej alternatívy modému. Zvuková karta není potrebná, jednak sa využíva zvuková karta v počítači, alebo je možnosť potom externú zvukovú kartu možné použiť a aj takto to prevádzkovať. Čiže to je takýto továrenský typ modému. Prakticky ja som urobil taký podobný modém vlastnej konštrukcie s návrhom dosky plošných spojov fotocestov, osadenie takisto v SMD už a prakticky je to tiež už vstup USB, vstup zvukovej karty z počítača, signalizácia LED FSK, PTT a CV. CV je v rytme Morzeovky a tu je ten konektor, kde sa potom pripája ten štvoržilový tienený kábel, ktorý má ešte ochranu proti VF-ku natiahnutý na sebe ferit v prípade odrušenia od VF-ky. Je to taký istý modem v podstate ako tento menší modem. Ja, tak továrenská výroba je to troška už lepšie spracované po technickej stránke, ale účel to splňa takisto. Tento modem je možné objednať, môžem ho dodať, info na OM3 Tomáš Peter Norbert gmail.com alebo potom na inzercii, ktorú dávam, a podrobnosti ešte na Skype Milan Haluska 3, všetko spolu. Tam sa môžeme dohodnúť. Toto je modem, ktorý nemá FSK, ako napríklad u FT897, FT857, FT817 a 100. Tam sa už využíva pri RTTY a FSK, lebo rádio nemá FSK moduláciu pre RTTY. Ale je to v podstate to isté prakticky ako ten predchádzajúci modem. Čiže aj toto je možné dodať. A k tomu pre dohľadanie už je možné dodať samostatný káblik z USB do datového konektora na spomínané typy rádií a využíva sa druhý komport USB, teda USB port v počítači, čiže sú využívané z počítača dva porty. No, to asi tak zhruba informácia. Pokiaľ by mal niekdy záujem, tak nech sa páči ozvať sa na spomínané odkazy, čo som hovoril. Tak asi len toľko, čo sa týka týchto modemikov. Niekedy opäť do počutia alebo dovidenia. Lúči sa OM3 Tomáš Peter. No.